Ak sa v živote stretneme s dedením, obvykle nejde o príjemné chvíle. No aj počas týchto chvíľ máme svoje práva a mali by sme vedieť ich brániť. V tejto časti podcastu Občan a právo si teda povieme, ako v dedičskom konaní neprísť o majetky, na ktoré máme nárok. Prvá rada znie, zvoľte si zástupcu. Ak ide o veľké majetky, napríklad o byt, alebo dom, alebo o lukratívny pozemok, určite treba zvážiť pomoc právnika. Či to už bude advokát, alebo váš známy, takýto právnik môže s vami ísť na pojednávanie a obhajovať vaše práva oveľa lepšie ako vy. V dedičskom konaní hrá veľkú rolu aj psychológia. Mnoho dedičov zneužíva slabosť iných dedičov a ich emocionálne rozpoloženie na to, aby ich zmanipulovali, prípadne presvedčili uzavrieť nevýhodnú dohodu. Druhá rada znie, zohľadnite neobvyklé dary, darované počas života poručiteľa. Čo je to neobvyklý dar? Ukážeme si to opäť na prípade pani Evy. Pani Eva a jej sestra sú dedičkami po svojej matke, ktorá nedávno zomrela. Sestra pani Evy dostala od matky ešte počas jej života dvojizbový byt ako dar. Pani Eva nikdy nič podobné od matky nedostala. Nebola jej obľúbenkyňou. Takéto neobvyklé darovanie bude však znamenať, že sestra pani Evy bude mať oveľa menší podiel. Jej podiel sa totiž zníži o hodnotu darovaného bytu. Ak sme teda účastníkmi dedičského konania, podobne ako pani Eva, nezabudnime notárovi tieto neobvyklé dary pripomenúť. Hrá to veľkú úlohu pri určení dedičského podielu. Toto započítanie neobvyklých darov sa musí vykonať, pretože to prikazuje paragraf 484 občianskeho zákonníka, kde sa uvádza, že pri dedení zo zákona sa dedičovi do jeho podielu započíta to, čo za života poručiteľa od neho bezplatne dostal, pokiaľ nejde o obvyklé darovania. Za obvyklý sa považuje napríklad narodeninový alebo svadobný dar, pokiaľ sú v bežnej hodnote. Tretia rada je pre prípady, že sa po poručiteľovi zachoval závet, teda posledná vôľa, kde vyjadril, kto a čo má po ňom dediť. V takomto prípade sa teda nededí zo zákona, ale zo závetu. Rada spočíva v tom, aby ste si dali pozor na platnosť závetu. Nie každý závet je totiž spísaný platne. Neplatný by bol napríklad taký závet, keby matka pani Eve nič neodkázala. Pani Eva je totiž potomok svojej matky a zo zákona je neopomenuteľný dedič. To znamená, že sa jej musí dostať aspoň polovica z jej dedičského podielu. Ak teda matka pani Evy pani Evu vôbec nespomenula v závete, je tento závet čiastočne neplatný. Musela jej totiž odkázať aspoň polovicu z jej dedičského podielu, ktorý by jej pripadal podľa zákona. Teda v prípade, že by žiadny závet neexistoval. Vtedy hovoríme o dedení zo zákona. Ak by teda pani Eva bola v závete opomenutá a išlo by o veľké majetkové hodnoty, určite by som na jej mieste oslovil právnika a namietal relatívnu neplatnosť závetu. Na záver už len pripomínam, že dedičské konanie je vec, s ktorou sa väčšinou stretávame len raz alebo dvakrát za život. Väčšina z nás teda nie je na to pripravených a preto nie je od veci osloviť právnika. Tento podcast je súčasťou iniciatívy Viac rovnosti, kde sa snažíme aj o dostupnejšie bývanie pre občanov. Za týmto účelom navrhujeme obmedziť vlastníctvo tzv. Investičných bytov. Ak vás táto téma zaujíma alebo sa chcete k tejto iniciatíve pridať, nájdete nás na Facebooku alebo na webovej stránke viac-rovnosti.webnode.sk. Do počutia na budúce.